Mama nevolala, kedy príde. Tebe prečo tak strašne záleží na tom, aby prišla? Otec ide na operáciu, z ktorej sa vôbec nemusí prebrať a my sa tu hádame ako psi. A kto za to celé môže? Myslím si, že takúto mamu sme nepotrebovali. Ty ma skrátka žiadaš o láskavosť a ja ti ju nedokážem splniť. V tomto tvojom novom prístupe má prsty Eva však. Prečo sa mi stále miešaš do života? Pekne si vyžerieš, čo si navaril. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.